Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska si zahráme hru Minecraft. Budeme hrať survival. A kebyže sa pýtate, prečo budeme hrať survival? Pretože mi napadla super séria tým, že sa mi vygeneroval takýto úplne super ostrov. Všade sú ostrovy, dala som si pred chvíľou kreatív, aby som si to mohla pozrieť. A naozaj všade sú ostrovy, iba zvieratá som sa musela pridať, to bola jediná vec, čo som sa spravila, pridala zvieratá, pretože tu neboli, ale ovce sú zasa tam. A sú tam ešte ďalšie dve a tie som ja už nepridala, takže tak, aj keď mi neveríte, ale nepridala som ich tam. Dobre, ja si myslím, že môžeme ísť zatiaľ ťažiť drevo. My ideme teraz ťažiť, takže tak. Ó, padajú aj jablčka, čo je úplne super. A ja si myslím, že by nebolo vôbec zle si vyťažiť drevo, takže poďme na to. Ľudia, môžete, ak prekročíte hranicu 6 lajkov, tak vám dám do popisku link na stiahnutie tohto svetu. Zatiaľ spravím crafting table. Trošku som pomala s tou myškou, pretože DPIčko, ale tak to mi nevadí. Spravíme si, na čo si robím krumpač, ten mi k ničomu potrebuje. Sekeru nechcem, spravíme si krumpač na vyťaženie týchto blokov. Jedno jablčko, sice je to nič, ale vždy lepšie ako nič. A my sa musíme dostať túto k stovnu, pretože nejak extrémne sa mi nechce kopať. Úplne, že padnú dole aj skopať, takže tak. Chci spraviť aj kyblík, aby sme tú lavu potom mohli zobrať, nechcem ju nejak akože takto zniť. Nechcem tú lavu tam zastaviť, pretože si ju chcem zobrať. Si vykraftíme krumpáč, sekerku, super, to som presne chcela. A ideme ťažiť. Nemám vôbec drevo, idem si ešte vyťažiť ďalšie drevo, pretože nemám vôbec drevo na čestu. Hram na verzii 1.8.9, že to niekoho zaujíma, čo pochybujem, ale keby náhodou, tak hram na verzii 1.8.9. Vidíte, tieto kvietky sú strašne pekné, ale dám si to radšej takto, lebo ma to štve. Je to lopata. Tak, super. Super, máme jedlo, ale ešte potrebujeme nejaké stony. Vykraftíme si krásne pec. Počkaj, tu je, ja tu mám vlastne drevo. Tak, super. Funguje to, nepotrebuje nič iné. Musím ísť pre ďalšie, pretože oni sa zabývajú samé. Kebyže mi tu nejde stavať tak, ako ja to spravím, ale mne tu nejde stavať. Čo to zase mám? Mne tu ide pod... Aha, kvôli nej mi nejdu pokladať boky. Kvôli jednému prasiaču sa tu namáham, ale tak hráme niekde, kde to mesko fakt potrebujem, takže tak. Fuj, dobre, ja som skoro spadla, ale nevadí, hlavne, že sme zabili prasa. A mám z toho dve meska, super, dobre. Si zatiaľ najem, nič sme spravili a už tu zabijem všetky zvieratá a nič z toho nemám, takže asi tak. Super. Škoda, že každé zviera musel akurát padnúť sem dole, pretože fakt to akože není ľahké. Dobre. No, jednom. Super. Fakt. Úžas. Ježe tak aspoň dve padnú, ale ne, ono iba jedno. Nemáme tu ani drevo, super. To je druhá super vec. Koľko tam toho je? Ak niekto viete, ako rýchlejšie má vyrast strom, tak mi to určite napíšte do komentárov. Je to úplná blbosť, ale to nevadí. Pochybujem, ale možno to vyjde, neviem. Ideme konečne vyťažiť irony. Doteraz som sa k nimi nedostala. Yes, máme irony. Bolo to strašne ťažké, no. Inak som veľmi rada za to, ako mám tu ten mod, že mi to ukazuje napravo. Ako rýchlo sa mi minia ten krumpač, to bude super. A... To uhlie by sa celkom hodilo, ako nechcem nič hovoriť. Ale naozaj legit by sa to uhlie viacej hodilo a... Ten strom už náhodou nenarastol? Nenarastol, ja som dala jeden strom sem. Čo bude, pochybujem, že tam narastieš. Wow. Si vyrobím rovno tieto nožnice. Idem pre tie ovce, nech máme rovnú posteľ. Ešte si musím spraviť loď. Lebo ako, no,
toto sa mi ako extrémne nechce, určite v nejakej inej časti by som tu možno spravila aj most. Ale to závisí od toho, či by sa vám takáto séria páčila. No, ako vidíte, legit sú tu tie ovce, ale ja prisahám, že ja som ich vôbec, akože ale legit, ja som ich sem nedávala. Tie ovce tu už boli, okrem tých slepic, iba tie ovce tu boli. Lol, tak z teba padlo asi najviac. Super, za to som mega veľmi rada. Sice ťa musím zabiť, ale farmičku si spravíme. Nezabijem všetky. A to si musím, asi spravím farmu. Toto to bude najľahšie. A ja neverím, my máme aj uhlie, čo úplne super vec kvôli tomu, pretože keď ste si všimli, tak ako to drevo nie je najlepšie. A celkom veľa ako máme dosť, by som povedala, tých ironov. Na to, že hráme nejaký, že sme na nejakom bobovom ostrove, tak to je to skut. Takže určite už si vyrobíme aj krumpáč, ale aj meč. Pôjdeme takto, toto prasa zabijem. Krása. Ja som tak trochu zabudla, že si musím zabrať bloky. Pretože áno, ja som zabudla, že sa vlastne berú bloky. Aj keď o to je Minecraft, že bloky sú vlastne všetko, ale ja ich aj tak zabudnem. A to koľko tých ironov je. Ale úplne, ja neviem, ja som mega z toho happy, že na to, ja som sem legit nedal ani iron. A sú to úplne všade, čo úplne super podľa mňa. Na začiatok, akože na začiatok survival úplne super. Dobre. Toto vlastne nepotrebujeme, potrebujeme tam hodiť tieto iron 14. Ty kokos, ako to sa nezdá, ale je to fakt veľa. A my ideme vyťažiť všetok ten coal, pretože si myslím, že to je potrebné. Pretože toho coalu, akože nebudeme si klamať. Ale je ho tu dosť, ešte tu je. Takže tak. Zistíme, aký level budeme, keď vykúpeme všetko, pretože neviem, podľa mňa najlepšie na XP nie je vždycky toto ťaženie a zabíjanie zvierat. A to asi viete všetci tí, čo hrávate Minecraft. Sme level 5, super. Môžete mi napísať, či by som... Asi toto budem aj streamovať, pretože to je vôbec... Že nuda, to je celkom veľká sranda podľa mňa. 37 koulu a z levelu 4 sme level 7, čo je celkom dobré. Potrebujem toho čo najviac týchto semiečok, pretože... Vy to pochopíte po nejakom času, určite. Už ich máme 12. Dobre. Ja si tu toto postavím. Pôjdeme dom. Aby som najprv potrebovala crafting. Na vykraftenie ďalšie lode. Tak. Čo? Nevadí, toto nikdy nenarastie. To mi stačí pohovo. Tu si lahneme. A pôjdeme asi farmu spravíme v ďalšej časti. Takže tak. Ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudite dať like, odber a zvonček. Prekročite hranicu 6 lajkov, tak budete mať download na tento ostrov. Čaute.